Čaute, vítam vás pri ďalšom vlogovom videu. Dnes sme sa tu opäť s Johnnym stretli, aby sme natočili pre vás hodnotové a našlapané videá. No a kým si Johnny pripraví veci, tak ja si vychutnávam ešte kávičku a čítam si pritom moju obľúbenú knihu Rozhovory s Bohom, aby som sa mohol lepšie spojiť so svojím stredom, aby videá, ktoré pre vás natočíme, mali tú správnu energiu a zobudili ste sa do svojho vedomia. Dobre, takže sme pripravení, ideme na to a predtým ešte chcem s vami zdieľať jednu krásnu myšlienku, ktorú som si prečítal, alebo respektíve pripomenul. V tejto knihe zdieľa autor 10 krokov, ktoré fungujú pre každého z nás, na to, aby si mohol vytvoriť vysnívaný život. Jednu sekciu by som chcel s vami zdieľať, ktorá si myslím, že stojí za vypovedanie. A kto bude mať záujem, nech sa potom sám do toho ponorí a zistí, akých tých 10 krokov vôbec je. Takže otázka bola, ak by to bolo také jednoduché a potrebovali by sme len týchto 10 krokov, prečo to u viacerých z nás nefunguje? Odpoveď je, funguje to u všetkých z vás. Niektorí z vás používajú systém nevedomky, bez toho, aby vedeli, čo robia. Niektorí z vás kráčajú životom v bdelom stave, iní sú námesační. A predsa všetci z vás tvoria svoju vlastnú realitu. Tvoria, ale neobjavujú, využívajú moc, ktorú som vám dal a proces, ktorý som opísal. Tvoj život sa naštartuje v okamihu, keď v ňom budeš mať jasno. Premýšľaj, kým chceš byť, čo chceš mať a kam chceš smerovať. Premýšľaj nad tým tak často, dokým o tom nebudeš neomylne presvedčený a nepripustí žiadnu inú možnosť, žiaden iný scenár. Vyhoďte zo svojich mentálnych konštrukcií všetky negatívne myšlienky, zbavte sa pesimizmu, osloboďte sa od pochybností, odmietnite všetok strach, usmernite svoju myseľ, aby sa pevne držala svojich originálnych, tvorivých myšlienok. Keď sú vaše myšlienky jasné a stabilné, začnite ich vyslovovať ako pravdy. Povedzte ich nahlas. Používajte ich ako príkaz, ktorý prebúdza kreatívnu silu. Ja som. Ja som je najtvorivejšie vyhlásenie vo vesmíre. Čokoľvek si myslíte, čokoľvek poviete po slovách ja som, uvedie tieto slova do pohybu, prebudí ich a pritiahne k vám. Vesmír nedokáže fungovať žiadnym iným spôsobom. Nevie ísť žiadnou inou cestou. Vesmír reaguje na vyhlásenie ja som tak, ako by ste vyvolali džina z fľaše. Tak toto bolo naozaj silné. Let's go. Takže práve sme dotočili videá a máte sa naozaj na čo tešiť. Takže postupne odhalujem stále viac a viac z toho, čo to znamená vedome tvoriť svoj život. A vrátim sa k tej myšlienke z knihy, o ktorej som rozprával predtým, kde sa písalo a teda pripomínam. Vyhoďte zo svojich mentálnych konštrukcií všetky negatívne myšlienky. Zbavte sa pesimizmu, osloboďte sa o pochybností. Odmetnite všetok strach. A v podstate tu chcem poukázať na to, ako je veľmi dôležitá disciplína našej mysle. To znamená vedieť ovládať svoje myšlienky a svoju pozornosť, ale ešte dôležitejšia je disciplína svojho slova. O čom rozprávaš? To je slovo má väčšiu intenzitu tvorenia. To znamená, že má väčšiu, v podstate tým, že vytvára už zvuk, vytvára väčšiu vibráciu. A preto je veľmi dôležité, aby sme vážili to, čo vôbec rozprávame. Častokrát, keď sa stretnem s človekom, ktorý je sarkastický, tak ma až bolí srdce za ňo. Pretože sarkazmus je len v podstate maska, za ktorú sa skováva. A ten sarkazmus mu doslova škodí práve v tvorbe jeho vlastného života. A ešte potom ďalšia myšlienka, ktorá tu bola, že najsilnejším nástrojom alebo najtvorivejšie prehlásenie vo vesmíre je ja som. A častokrát práve my sme naučení používať ja som v negatívnej rovine. To znamená, niečo sa stane, rozlejem pohár a človek si povie ja som idiot, blbec, neschopný a tak ďalej a tak ďalej. A ani nevie, akú obrovskú váhu to má pre tvorbu jeho vlastného života. Takže naučte sa rozprávať o sebe ja som v pozitívnej rovine.
Máme hrnec plný fazule, takže prechádzam zase na trošku iné stravovanie. Tak ako v mnohých mojich videách hovorím, že každého pol roka zhruba 3 mesiace až každého pol roka mením rapidne veci v mojom živote, tak strava je jedna z oblastí, ktorú aktuálne mením práve kvôli môjmu športovému výkonu, kedy som si uvedomil, že pri starom type stravovania som nedokázal obsiahnuť dostatočné množstvo elektrolitov, ktoré by mi pomáhali regenerovať svoje telo pri tak vysokom zaťažení, ktoré malo. Čo vyústilo samozrejme teda do určitej formy zranenia. Som rád, že sme na ceste a už sa to zlepšuje, takže čoskoro sa zase pustím naplno do toho, ale práve úprava stravy bola jednou z nutných podmienok, aby sme mohli byť ešte lepší, silnejší a výkonnejší. Takže popri vareniu si spravím teraz moju obednú rutinku a pripomeniem si svoju víziu, kam kráčam a čo chcem vlastne dosiahnuť. Pretože je veľmi dôležité udržiavať smer a pozornosť na tom, kam ideš. Dnes máme taký obyčajný upršaný deň, letný, takže koľko máme? 2:30 po obede. Natočených plno videí, od rána hore, plno roboty spravenej. Vychutnám si teraz obedík na teraske. Dneska tu máme zeleninku, rýžu, avokádo, fazulky, samé dobrodky. Už sa mi zbiehajú slinky, ale ešte vám chcem zo pár múdrostí povedať. Nedávno som si zranil achilovku, lebo som začal behať veľké objemy, väčšie objemy, ako som bol vôbec zvyknutý. Nikdy som akože nejak extrémne nebehával, ale začal som sa pripravovať na maratón tento rok. No a si myslím, že väčšine športovcov sa to potom môže pravdepodobne stať, že si zrania achilovku, lebo to je taký citlivý bod, kde človek potom, keď ide tak cez hranu a posúva každý týždeň svoje limity, tak niekde sa to musí odraziť, tak sa to stalo aj mne. No a bol som najprv z toho taký frustrovaný. Ja sám nemám rád nejaké tabletky alebo lieky a tak ďalej, ale až som siahol na Flektor, začal som užívať Flektor. Každý deň som si to 3-krát denne mastil Flektorovou masťou a stále mi to neprechádzalo. Už 3 týždne a stále som nevedel chodiť behať. Až som si spomenul vlastne na túto zázračnú vecičku, na túto mastičku, ktorú som si donesol ešte z Thajska, naposledy keď som tam bol, a začal som si to s tým mastiť a behom jedného dňa to bolo podstatne lepšie. Zase sa mi to len potvrdilo, že tá príroda má o mnoho lepšie liečiteľské účinky. Takže som rád, že som si spomenul a teda, že moja intuícia ma k tomu priviedla a začal som si to mastiť a sme na správnej ceste naspäť. Pevne verím tomu, že za tých pár mesiacov, ktoré mi ešte zostávajú, dokážem spraviť ten najlepší výsledok, ktorý som si dal do môjho zámeru. Uvidíme, čo bude v konečnom dôsledku realitou. No a kým sa pustím do obedu, tak chcem ešte nadviazať na dnešnú myšlienku z knihy, o ktorej som rozprával, aby ľudia teda nerozprávali v negatívnom slova zmysle. A jedna z kníh, ktorá aj mne napríklad pomohla, ja som bol veľmi v negatívnom prostredí, som vyrastal, ktoré bolo plné proste obáv, strachu, hej, a tak ďalej, ako mnohí z vás, možno. A ono tu je taký určitý fenomén, že naše telo sa akoby stáva závislé na tých myšlienkach. Že my si akoby vytvárame tie naše nervové obvody, tie synapsie, ktoré sú doslova súčasťou nášho tela. A niekedy my si tým akoby nevieme ani pomôcť, práve naozaj dovtedy, dokiaľ ten mozog nenaučíme nové obvody
a nezbavíme to telo tej toxicity a tej záťaže, ktorú vlastne ako keby teda tam má, nazvime to, že vytesanú. Jedna z vecí, ktorá určite mne pomohla, ako jedna z mnohých, ale samozrejme to nie je len o knihách, ale je to o mentoroch, s ktorými som ja spolupracoval v minulosti. Ale keď vy hľadáte nejaké lacné riešenie, aby ste sa možno posunuli o kúsok dopredu, tak je to určite kniha, ktorú by som vám odporúčil od Dale'a Carnegieho. A to je Ako sa zbaviť starosti a začať žiť. No a pri tej príležitosti, keď som rozprával o tých negatívnych obavách, strachu a myšlienkach, tak s vami chcem zdieľať dnes 4 jednoduché pracovné návyky, ktoré vám pomôžu zabrániť únave a starostiam. Takže prvý pracovný návyk hovorí o tom, že máte odstrániť zo svojho pracovného stolu všetky papiere, ktoré nepotrebujete pre danú úlohu, ktorou sa práve zapodievate. Tým pádom v podstate uvoľňujete energetický priestor vo svojom prostredí. Druhým návykom je to, že robte veci podľa ich dôležitosti v danom poradí. Znamená, že je naozaj dôležité vedieť plánovať pravidelne a určovať si priority jednotlivých úloh. Pretože veľmi ľahko dokážete sklznúť k tomu, že síce robíte veci, ale nerobíte tie najdôležitejšie. Takže buď večer, alebo každé ráno sadnite si na chvíľu, zotriete si úlohy do priorít a začnite pracovať od tej najdôležitejšej k tej najmenej podstatnej. Tretím pracovným návykom, ktorý odporúča, je, že keď stojíte pred problémom, vyriešte ho okamžite, pokiaľ máte dostatok údajov potrebných k danému rozhodnutiu. Neodkladajte svoje rozhodnutie. Nerozhodnosť vyvoláva frustráciu. A frustrácia vedie k negatívnym pocitom. A negatívne pocity potom vedú k paralýze. Takže nikdy neodkladajte svoje rozhodnutia. Preto ľudia, ktorí ma poznajú, už vedia, že som rýchly uzatvárač. Uzatvoriť situáciu, rozhodnúť a ísť ďalej. A štvrtý pracovný návyk, ktorý odporúča táto kniha, je, že sa naučte organizovať, delegovať prácu a kontrolovať ju. V tom prípade, keď toto dodržíte, tak dokážete pustiť kontrolu, pretože vy viete, že máte sami kontrolu nad tým, čo sa deje. Takže je veľmi dôležité udržiavať stále tú niť, udržiavať stále tú pozornosť na tom procese, ktorý sa deje. Pretože v momente, keď stratíte tú pozornosť a stratíte tú niť, tak v tom prípade opäť prichádza nejasnosť, prichádza chaos a prichádza to, že jednoducho z tohto stavu vám príde zase tá frustrácia, lebo nebudete vedieť, čoho sa máte chopiť prvé, čo je v akom stave a tak ďalej. Takže dosť bolo múdrych rečí na dnes, idem sa pustiť do obedu. Obed zjedený a púšťam sa do poobednej práce, máme 3 hodiny, keďže dnes je útorok a večer mám online workshop s mojimi klientmi v programe Životný kľúč, tak si pôjdem teraz práve pripraviť tému na večerný workshop, budem hovoriť o líderstve, potom sa rozhodnem, čo budem robiť. Keďže nemôžem ešte behať, tak asi pravdepodobne si pôjdem zaplávať a pôjdem do sauny. Alebo pokiaľ chytím flow a budem chcieť pracovať, tak budem pracovať. Natočíme to ešte raz? Ne, pohode. Jasná vízia, čo má robiť. Takže to je na dnešné video z mojej strany všetko. Idem sa pustiť do mojej prípravy na večerný workshop. Daj mi vedieť do komentára, ktorá myšlienka z dnešného vlogu ťa oslovila a prečo. Daj mi like a daj mi odber môjho kanála, pokiaľ sa ti tieto videá páčia a vidíme sa pri ďalších. Čaute.